Tak, pokračujem vašimi otázkami. No, podľa mňa toto je super otázka a ako vždy ja vám idem povedať môj názor. Pýtala ste sa, či existuje zaľúbenie po čase, až po určitom čase. Moja odpoveď je áno, áno, ale, hej. Lebo skúsenosti hovoria a prax hovorí, že pokiaľ tam máme takéto instantné, hej, že sa zaľúbime na prvý pohľad, tak to vlastne nie je ani nejaká láska, ale je to chtič. Áno, je to ten chtič na prvý pohľad. No. A potom tu máme takýto druhý extrém, ktorý opisujete vy, že rok a viac. Ale úprimne, ja si myslím, že pravda bude niekde uprostred, hej. Že pravá láska vzniká postupne, že nemáme ju tam vlastne akoby za 5 dní, ani za 3 týždne. Ale rovnako zaľúbiť sa do niekoho po nejakom roku a pol sa mi zdá už také, že je to príliš dlho. Áno, čiže pre mňa je to niekde pár mesiacov a tam už by ste mala mať jasno v tom, že či ste zaľúbená a myslím si, že ak je to ten pravý a dáte tomu čas, lebo niekto potrebuje čas, ale po pár mesiacoch už by ste mala vedieť čo a ako.